OK, čiže kým budeme čakať na to, kým sa chalani pripravia, naštelujú a zapnú svoje little companies, pozrieme si 24 hodín vo VR od Dukluka, OK? Ako to vyzerá, oplatí sa to kúpiť a tak ďalej, chápeš? Takže let's go. Od 11 rána. Do 11 rána druhého dňa som mal 24 hodín na hlave virtuálnu realitu. Počas týchto 24 hodín som nebol zavretý v jednej miestnosti, ale snažil som sa mať klasický deň, ktorý sa týkal reálneho života. Však si predstav, jaký máš otlačené oči normálne od potapackých okuliárov, keď ich máš na sebe pár minút. Čo tu musí byť, keď máš 24 hodín na sebe VR? What the hell? Ako ja berem, že to nemáš úplne pritlačené na oči, berem, že to nemáš, chápeš, že tam nie je úplne pritlak, že nemusíš to mať napevno, ale aj tak, že to musí byť hrúza, des. To Fred Favbe? Za 2 minúty začína challenge. Nie. Máš minútu, bratu. 5, 4, 3. Tak papa, reálny svet. 11.00. 69% mám na VR-kon, tak to ešte necháme nabiť. No tak si sadne tam do rohu. Ja mám update! Ja nevidím, Roman! Čiže pre tých, čo náhodou neviete, tak toto bude moja vízia najbližších pár... no, deň. Vypni to, choď si sadnúť do rohu a buď v tme a maj to na hlave. Nech to rýchlejšie nabije. Aha. Na dnešný deň sme okrem iného mali naplánované ísť do reštaurácie na obed, ísť nakúpiť potraviny, večer variť večeru, cestu metrom, cestu taxikom, kúpiť iPad na unboxing, skúsiť zahrať minigolf a mať aj klasický livestream, ako zvyknem. A ja potom s týmto sa pokúsim ísť aj normálne lahnúť a spať. To je zrovna čas, ktorý sa bojím, že najmenej. Lebo oproti dvojke toto je fakt ako... Počkaj, nevralo, že to má vydržať nejaké 2 hodiny alebo 4 hodiny? A keď budeš spať, to sa musíš každé 2 hodiny budiť, aby si to nabil, vymenil baterku, pásik, alebo nebodaj sa napojil na kábel. Kokos, takto. Že pohodlné, že ako, okay, je to ťažké na tom ksichte, ale nie je to, že nepríjemné, vieš. Bohužiaľ Quest 3 trpí strašne slabou batériou, tak sme ju snažili sa nabiť doplná a zároveň nabiť powerbanku doplná, aby sme sa ničím neprerušovali počas natáčania. No, odpoj sa tu. Som živý. Ja som idol streamer. Nieký tam bundo, kámo. No zatiaľ vybilo 2%. No čak, keď budeme v taxíku, tak si vypneš vec. Toto bude najhorší challenge, čo som v živote robil. Nevytváraj hranice, nechcem sa hrať videohry. Nerob! Ono sa to furt chce hrať. No aká je v tme? Strašné, ja fakt nevidím. Ja napríklad neviem rozoznať, kde je klávesnica a myš na tej podložke teraz. Bravo, to je zloba. Čau. Ty máš, čo máš? Basic energy? Basic fight energy. Golden. Akože pohode. Hlavne vieš čo cool, že si môžem sveta dať iný, vieš? Ale keď kúkam na svetlejšie miesta, tak zbytok... Čiže viete si dať proste svetlejšie zajtrajšky nastaviť a normálne ružové okuliare nasadiť. Takže podľa mňa pohodička deň. Je tmavší, vieš? Jak foťaky, keď máš automaticky zapnuté, že automaticky stmavia, keď kúkajú na oblohu, tak to robí ten headset proste. No to ja napríklad nemôžem. Ja pozriem na nebo a je také jasné, že musíš prižmúriť oči. Normálne ti to ide vypáliť. A keď nepozeráš do slnka, ale na modrú oblohu. Čiže to je... Sme si objednali taxík a tam som pochopil, že tento challenge nebude najjednoduchší, pretože tam sa začalo diať toto. Tak toto nie. Ty kokos. Tak to keď si teraz videl, čo vidím. Dobre, čo to vyplo. Sledovanie prerušeno. Ja nevidím. Aha, lebo ono to stratilo tracking ruk. Ja mám čierno, ja nevidím. Nevidím nič. Už dobre. Lol. Pri ceste autom sa dial jednoducho tento výzor. Wait a second, keby teoreticky vedia toto napojiť na tie čipy nové maskové v Gebuli, tak nemôžu tým easy peasy nahradiť zrak? Ako jasne, taký shaky by si ho asi nechcel, ale what? Vizuálny efekt, z ktorého mi bolo extrémne zlé, mal som fakt... Tak, to ja epilepsiu dostane maximálne. A že niečo sa nepovedlo. Svoj pohyb a polohu máte prerušenou. Čierno. Ako vystúpiš teraz? No to sa No, držať za ruku. to je good question. Takže sa pozerám. Strašne. Dáte hlavu tak, aby nebolo zlé. Vystúpil na slepo, kámo. Mal vypnutý displej, vieš? Po ceste sme ešte išli kúpiť Paradox Rift DTBčka, pretože vyšla nová séria kartičiek Pokémonových a tu som ešte nemal, tak som to šel vybaviť. Zoberieme obidva. Môžem vás poprosiť 2 tie Paradox Rift DTBčka? Paradox Rift je od každého jedno, jo? Tak jeho by som akože nedával okolo tých výkladov behať. Niektoré reakcie ľudí na tento bizar boli naozaj vtipné. Si myslím, že ich nevidím. Ale potom už začínalo peklo. Nonstop sa mi ukazovalo toto upozornenie, že som moc ďaleko od základnej lokácie, kde
som začal VR používať a non-stop mi to takto skákalo pred ksicht a glitchovalo. Takisto ľudia... Keby aspoň s tým vieš koničkovať alebo dačo, vieš, a len tak skákať popred očí, nie, minený. Okolo mňa, keďže ich Oculus chcel trackovať, pretože to jednoducho trackuje ľudí, gestá rúk a dokonca nápisy a autá, tak mi to začalo s obrazom neskutočne triasť a začalo to byť veľmi nepríjemné. Čo sa deje? Ja na chvíľku musím zostať stáť, lebo to je fakt zle. Ja dúfam, že to, čo točím, vyjde rovnako ľudia tak ako ja, lebo to je naozaj akože hrúza. Keď je veľa ľudí pokope, tak ono začne všetkým robiť tie siluety také ostrovacie, alebo no vieš, aby ich to zaostrilo proste. A je to strašné. To je ako najmenšie na 24 hodín toto. Kebyže sme doma, tak v pohode úplne. Tam by to fungovalo úplne krásne. Keby fakt mám motion sickness, tak ja už blbám, verím tomu. Ďakujem, že ma konečne zobral do herne. Ale to nie je taká herňa. Akože nie je taká herňa. No, povedzme, že je to brand-friendly herňa. Nie. Po ceste na nákup iPadu sme zašli do arcadeu, kde sme si chceli zahrať nejaké hry, ale tým, ako tam všetko blikalo a sklo sa, tak mne to ešte viac začalo triasť s obrazom a ako vidíte, naozaj to je nepríjemné už len na tom videu a nie to ešte v tom VR-ku. To je škoda, že reálne mu to začne triasť obrazom. Ja som čakal, že to práve že bude niečo mať, vieš, jak Iron Man, že aimlock, že mu to zamerá a instantne mu to ešte polepší, vylepší jeho, chápeš, normálne zmysly, aby dokázal tie arkády hrať oveľa lepšie, vieš. Hratu, čo tam pošupol tú guličku, nech spadne do určitého pola, čo to bola predtým, vieš, a že normálne ti to vypočíta rýchlosť, smer, hoď to takto, takouto rýchlosťou a vyhráš easy peasy, bohužiaľ, no. Keď som ho mal. Ja mám nové lag, že ja počul som, že niečo cinklo, ale videl som to o pol sekundy neskôr, vieš. Dobrá výhovorka. Lagy IRL je akože smutné. To mám ja aj bez headsetu. Obehol ťa elf. Potom, ako sme zišli dole po schodoch z arcadeu, sa mi začal desynchronizovať obraz tým štýlom, že som videl asi o pol sekundy dozadu. Ja som jednoducho už dal krok dopredu, ale ja som ho ešte nevidel. Kamo, je mi fakt Ty zle. koko. Fakt, to je, keby som do vody kúkal celý čas, vieš? Tie schody, čo sa nehýbali, ten sa zomrem. Dáš 24 hodín? Ja neviem, kámo, ja fakt neviem. Čo ideme? Aj mám? No, neviem, či zvládnem. Takže ju mám. Potom sme prišli kúpiť iPad na unboxing, kde sme čakali nejaké silné reakcie, ale predavač bol úplne do hry a chápal celú premisu, takže to nebolo až také zábavné, ale bolo cool, že to nejako neriešil a bol profesionálny, takže veľký shoutout. Pozor, snažím sa, strašne to sekám. Ty kokos. Pozor, ty sa skoro potkol o tieto tyčke naľavo. Napravo. To je v Little Company, keď ťa naháňajú normálne hore dole. Rip. Nie. Od tohto momentu sa začali kamery na Oculuse tak strašne triasť, že ja som si občas musel dať pauzu, lebo som nevedel udržať balans. A bolo to čím ďalej tým horšie, až kým sme si nesadli ku stolu v reštaurácii, v ktorej tým, že sa všetko extrémne lesklo a všade boli ľudia, tak to začalo byť ešte horšie. V tomto zábere som poprosil Romana, nech dáva ruku dozadu, aby som ho mohol hocikedy chytiť, keby padám reálne. Ale ako náhle sme si sadli, tak sa to začalo mierne ukludňovať a najviac sa to ukludnilo, keď som sa pripojil k internetu, čo mi prišlo najviac zvláštne. Počas objednávania sa ma dokonca aj čašník pýtal, čo to mám a bol s tým úplne v pohode, čo som veľmi ocenil, lebo mi prišlo, že ma vyhodia z tohto priestoru a dokonca si nás začal aj fotiť nejaký pán, ktorý sa neskôr ku nám prihovoril a zistilo sa, že je to majiteľ Café Louvre. Kámo, to je bizarné. Easy. Kým som čakal na jedlo, tak som si púšťal nejaké veci na internete a dokonca som sa učil hrať na klavír a v tom mi to šlo jedlo. Takže mi pán spokojne položil jedlo do klavíra a ja som sa mohol do toho pustiť. Idem jesť. A to je využívanie efektívne, chápeš, času. To by som potreboval, keď som chodieval vlakom, vieš, a tak ďalej, prídeš, zapneš si pijánko, natrénuješ, dáš si monitory, všetko, počuj. Klavír normálne v reštike, to už kde sme, lopak, vitaj. Ako klavír zabil. V virtuálnej realite. What's it? Duklok trávi 24 hodín vo virtuálnej realite. S Oculusom na očúch. Jo, rozšírená, ale aj virtuálna. Jak to nastavíš? Po úžasnom obede a po krásnych pohľadoch sme sa snažili nájsť cestu na náš minigolf, kde sme sa nakoniec aj dostali. Nevidím to nič. Tak v tomto hrať minigolf. Ty.
Úprimne tam som ani ja nevedel, že kam to strieľa vôbec. To vníma aj normálny svet okolo teba. Hej, podľa toho, jak si to nastavíš, akože vieš tu mať aj čisto ako virtuálnu realitu, ale vieš to mať aj ako rozšírenú, že vidíš tam vlastne všetko toto normálne okolie, ale vieš to mať aj rôzne obrazovky porozmiestňované. How much for the cheap? Tuším, že okolo 400, ak sa nemýlim, ale nie som si úplne istý. To je MetaQuest 3, keď si to vyhľadaš. Kde majú taký nočný minigolf, ty kokso? Ja som všetko len hral úplne default minigolfy. MetaQuest, teraz hej. prichádza to najhoršie. Ideme do metra. Koľko hodín? 14.57 som práve 3 hodiny v tom. 4. To ešte len 3 hodiny v tom je? Ty kokos. Práve Čet, reálne to pozerám 8 minút, z toho 6 minút bol taký roztrasený, že ja mám morskú nemoc. To si neviem predstaviť, čo mal on. dôchodcovým menom Brachna. Kámo, ja nevidím na to. Jo, 2. Koľko som dal? 4. Áno? Áno. No a tu sa dialo skoro to isté, čo v taxíku. Nevidím, kámo. Blika mi čierna Ty obrazovka. kokos. Cestovanie je úlet. Tie zvuky, soundtracky. Black screen. Ale dobre, lepšie black screen, aké by sa to malo v kuse triasť. Ale zase nevieš, čo odkiaľ príde, takže scary. Čo si blázon. Tak toho necháš tam samého stáť? Bol som veľmi milo prekvapený, keď som začal používať internet v metre, kde som sa snažil pozerať aj linky, ako chodia a kde prestupovať a tak ďalej. Ale v tom sa stalo to, že mi jednoducho celý Oculus freezol a prestal fungovať. Točíš? No. No vyzerá to, že sme to posunuli k limitom. Mi frízuje obrazovka, proste nevidím. Aj, Buď čierno, aj, aj. alebo zaseknúť jeden frame, ktorý sa hýbe som, čiže tam Už sa ani nenabije, bratu. nenabíja sa? Ale celý čas to ukazovalo dneska? Áno, celý čas bol na oranžovo a teraz už nesvieti na A oranžovo. teraz? Ani teraz. Asi sme vybili možno externu, vieš? Hej, jo! Ja tam trekujem mi tvoju ruku. Chcete nasrať, kto má Oculus? Táto cesta taxíkom bola skoro rovnaká ako tá prvá, čiže naozaj veľká hrúza, ale aspoň taxikár sám o sebe bol viac komunikatívny. Viete, Tak v tomto by som nechcel ani komunikovať. Či sa to dá použiť aj že celý deň. Čiže môžem si tam zapnúť internet, môžem si tam zapnúť, čo potrebujem hocikedy, ale... Ale ako takto vidíte normálne? Áno, áno, ja vidím všetko. Aj to. Čo teba spravať svoje? Aj to som videl. Ale si ho teraz možno aj, že šlofíka. Pichnem sa do steny a trochu si tam šlofíka. Ty si robíš teraz to srandu, a to tak... To je exactly, čo by každý cyborg, whatever, povedal. Bude normálne. Vieš, ak som sa cítil posledné 4 minúty v jazdy, ja keď ideš o 3 ráno na v taxiku domov. Snažíš sa nejak pamätať, kde si, aby ti nebolo na p***u. A nedogrca sa. A no? Kam ako reálne by som ani nejedol v ten deň. 16.07, čiže 5 hodín a 7 minút je Dušanín. Čo bolo stretnutie Adama. Ja som úplne dead. $500. V kuse pozeráš do monitoru. To dá do tej počítače. Vieš čo je halo, že ja som sa pýtal Michala, že čo si myslí o tomto challenge, nie? Hej, bude to zaho, ale zvládneš podľa mňa, neodje takhle jednorázovie. Jen sa dobře vyspínkej předtím. A ja 3.14 som vypínal počítač. Potom som si pustil Dominikov stream na Twitchi a normálne som pri ňom zaspal asi na 3/4 hodinu. Mne treba strašne šťať, že sa bojím, že sa vrátim komplet do šti. To už je tma vonku? Aha. Ja som kúkal starého streama, zaspal som pri tom. Haus. Vypovedal jeho streame. A práve prišla produktívna časť, kde som sa pokúsil setupnúť unboxing video aspoň na short, ktoré som následne išiel rovno aj editovať. No ešte predtým sme si išli otvoriť tento Paradoxery, ktorý sme kúpili na začiatku dňa a tam sme zistili, že nám nič nepadlo, takže by to bolo fakt, že najhoršie video. Ale išiel som editovať Stonks. a editoval som vo virtual desktope, čo bolo na moje prekvapenie veľmi použiteľné. Miesto 2 obrazoviek som mal virtuálne 3, takže som mal oveľa viacej miesta na prácu, aj keď som fyzicky viac monitorov nemal pri sebe. Najťažšia časť tohto challenge práve začína. Ako patrne chodí. Ja sa bojím. Kokos, keby si to kúpim a mám tak 3 tradingové obrazovky, to by mi všetky vlasy ihneď vypadali kokos zo všetkého toho stresu. Jak by sa to odrážalo od take profitov a bralo všetky stop lossy. Mám tú kameru, čo mám vždy vidí UFO. Vieš, to zlé kvality. Prečo tak blízko k stene ideš?
Lebo sa nevidím konca autka, vieš? Takže nevíš konce aut. Ale tam na začiatku som nevedel, kde mu končí čumák. Na moje prekvapenie nakupovanie potravín s virtuálnou realitou bolo dosť v pohode, mohol som si hocikedy vyhodiť pekne krásne zoznam a iba hádzol som veci do košíku. Sice samozrejme to trošku už triaslo, lebo všetko sa tam leskne opäť a zas, ale naozaj to bolo veľmi v pohode a išlo sa domov variť. Kámo, konečne normálna večera, to je banger. V tom VR-ku, keď budem hrať, čiže potrebujem od vás feedback. Ide to? Dobre, vidím Maťa, že tam je. Teraz máte tu takéto truhličky, súdy, veci. Vidíš, Lopak, a takto tu máš potom virtuálnu realitu, hej, že doteraz mal rozšírenú a teraz keď hrá hru na streame, tak vlastne má to vo virtuálnej už. Je loot. V truhlách zvyknú byť kľúče. Výborne. Perfektné. Tuto máme truhlu. Toto je malá truhla, tu zvyknú byť iba goldy, tak skúsime otvoriť. Jasné, 100 goldov. Aspoň toto ide smutli, keď už taxík bol horor. Ty kokos, jaký kombat. Tak poď. No by som rozbúral celú izbu. Ja už by som sundal ten mikrofón, vidím. Koľko mám HP? 50. Asi hranie teraz na chvíľku vzdáme, lebo na nimi najlepšie. Dávam to dole až zajtra o 11 ráno. Reálne som v tom teraz 22:36. 11,5 hodiny som v tom, no teraz. Zníž trošku sklesle, akoby. Idem sa pokúsiť po celom dne dať dole mikil. No vidíš. Trošku vyvetrám, lebo... Joj, kámo. Pôjdem si urobiť nejaký setup na gauč, nechcem Šárku rušiť, keď ona pôjde ráno do práce a chce sa vyspať, aby som jej dal s týmto po hlave a ma zabije. Skúsim pritom nejako zaspať, lenže pokiaľ to nechám bez kábla cez noc, tak ono sa to vybije a ja sa ráno zabudím na absolútnej tmy a už to nedám dole až keď nebude 11, čiže asi budem musieť spať s nabíjačkou, čo bude úplný úlet. Takže držte palce. Je 23:21, idem sa hodiť do pyžama. Tým myslím, že si dám pyžamové gate. Toto tričko s týmto úzkým golierom nedám dole z hlavy bez toho, aby som toto dal dole. Určite, takže som to smrdladlavom, zapotenom tričku, budem spať. Ja zajtra si dám 6-hodinovú vaňu, do ktorej budem v kuse dopúšťať teplú vodu. Ja normálne sa cítim, keby som mal suchý zips na sebe. V živote by som nepovedal, že si budem ceniť, kámo, teplakové kraťasy. Čo ti je? Cítim, že mám tak opuchnuté oči, že idem si radšej fakt rovno láhnuť. No ja tu vypnem svetlo a idem tu tak spať. Bez mobilu by som teraz nemohol nič robiť, lebo keď je málo svetla, tak sa všetko vypne a upozorní ťa, že máš si dať svetlo. Našťastie ten headset je fakt dosť pohodlný, že sa bude takto rovno dať úplne. Očividne. Ježiš, ja som dement, ja nemám nabíjačku, ja možno ráno nebudem mať svetlo, ty vole. Keď takto ležím, ten headset mi extrémne tlačí na nos. Jo, ja zaspím na to, že nebudem mať kyslík, kámo. Nespočetne veľakrát mi bolo zlé. To je bolo také smutné, keby normálne dojde polícia a nájde ho takto. Ty skonaného z Oculusom na ksichte. Mastery cosplay. Ja. A to mi z VR-ka vôbec nebýva zlé. Ani z kolotočov, ani z vlakov, ani z lietadiel, z ničoho. Z toho mi bolo extrémne napísané. Ale môžem si za to sám. Sword Art Online. Kámo, non-stop som sa budil. Extrémne ma bolí krk, lebo keď som bol rovno, tak mne ten headset takto ťahal dopredu hlavu, čiže zadok krku ma extrémne bolí a dávam si to dole. Oh my god. Toto som robil naposledy, kámo. Toto som robil naposledy, to mám nič. Daj odber. Hneď. Vážne, ja som sa práve tešil počas tohto dielu, že hneď ak vyjde MetaQuest 4 alebo iné VR, že budeme mať práve že rovnaký experiment pre porovnanie, chápeš? Presne toto je o tom, podobné. Proste, akože za mňa to je insane, že to reálne skúsil 24 hodín, ale podľa mňa ten Oculus, či Meta, či whatever, to akože zvládlo v celku v pohode na to, že chápeš, podľa mňa to nebolo až taká, ako jasne, čo my sme to videli vo videu chvíľku, chápem, že mu bolo zle, ale myslím to tak, že podľa mňa MetaQuest 4 alebo 5, keď boli prispôsobené trošku na to, že keď ideš medzi ľudí a lesklé povrchy a podobné veci, tak sa s tým dá úplne reálne fungovať. Normálne okuláre treba, akože mať normálne okuláre, ktoré by vedeli robiť rozšírenú alebo virtuálnu realitu, jak Tony Stark mal, to už by bol iný level a to by som samozrejme bral ja, ale to je ešte asi trošku ďaleko, ale za mňa akože úplne topečka. Už len to, že sa na to dal typ 24 hodín
To ani keby mi niekto dá, že 24 hodín, ja neviem, zúba do mobilu, tak to nedám. Však by ma bol krk a celý by som skapal. To ešte počkáme, ešte také 2 roky minimálne, že za toto utrpenie daj odber plus. Jasné. Na druhom profilu mám. Výborný test pro výrobce, aby vedel, co pak vylepšiť. Presne tak, Zuckerberg bude nad týmto videom sedieť každý večer, pretože tam bylo spoustu chyb. Nemyslím, že to bolo chyb, lebo to, čo my bereme ako chybu v tomto videu, že sa mu triaslo obraz a tak ďalej, to je proste feature, ktorú používa bežne, keď je vo vnútorných priestoroch, v svojom kancli a tak ďalej. Takže to nebolo úplne, že chyby, to boli skôr feature, ktoré nie úplne fungovali v iných prostrediach, na ktoré to nebolo nachystané, vieš. To bylo odváha toto medzi ľuďmi nosiť, tomu ver. Ešte v Československu, lebo reálne, keď si to niekto oblečí akože v Amerike a ide s tým po ulici, tak to je jedna vec. Ale v Československu, predsa vieme, že tu sú trošku takí, že na teba budú pozerať čudne, keď máš čo len trošku farebnejší outfit, tak hej. Danigen Reaction by bola prínosnejšia pre Zuckerberga. Danigen Reaction, very good. Marcus, send me one piece and I will, chápeš, do this kind of reaction that it will be insane. Že hodne zaujímavé video. Že tí pohľady mi stačili, ale reálne do reštiky si to nevezmeš, kámo. Ako... Vieš, to bol fakt, že extrém situácia, akože okrem toho klavíra, že si vieš precvičiť v reštike, si to nezobereš. Už len to, že by si riskoval, že si to celé zabrizgáš do spodu s nejakou omáčkou a potom to ani poriadne nevyčistíš, nevytrieš. Chápeš? Takže, ako vo finále perfíš video, ale počkám si asi na MetaQuest 5. Možno. Čiže ako reálne jediná feature, čo tu má pre mňa, čo sa mi extrémne páči, sú ten tvoj virtuálny setup, keď máš viaceré monitory okolo seba a vieš to použiť. Vieš? A že vlastne by som mohol mať Origoš jeden monitor, ale v tom VR-ku by som mal 3. A že by som napríklad v tom, ja neviem, editoval, mal chat alebo čokoľvek. Ale ináč mi to moc neonosí.